Len prednedávnom riešila rómsku problematiku verejnosť v súvislosti s nesprávnym pomenovaním najmladšej vekovej kategórie tejto marginalizovanej komunity. Druhá téma, ktorá zaujala samotných obyvateľov Matejoviec, je nesprávne umiestnenie unimobuniek na Stanečnej ulici. Tie vraj na tomto území neboli postavené v súlade s územným plánom. Ako to teda je? Len nedávno sme v súvislosti s rómskou problematikou odvysielali reportáž o tom, akú prácu vykonávajú mestskí policajti a sociálni pracovníci v teréne. U nás jej venujú pozornosť poslanci, aktivisti a dennodenne aj obyvatelia mestskej časti Matejovce. Práve na ich podnec sme sa opýtali, ako je to s umiestnením unimobuniek na Staničnej ulici, ktoré tam boli postavené po požiari. Pravdou je, že toto územie, kde sú oni v núdzovom režime ubytovania, nezodpovedá podľa územného plánu na bývanie. To je výsledkom krízového riešenia. Mesto stojí pred situáciou, že bude musieť vybrať lokalitu, ktorá bude vyhovovať tomu, aby sme tam mohli umožniť im teda stavať bývanie. A ďalšia vec, to miesto, kde oni teraz v núdzovom režime bývajú, to má slúžiť pre komunitné centrum. Ale keďže toto zatiaľ nie je projektovo pripravené, nie je to sprocesované, tak sme sa dostali na začiatok zimy a už nie je možné urobiť nič. Najskôr sa tomu bude môcť venovať nové zastupiteľstvo na budúci rok a pripraviť územie tak, aby tam mohli bývať. V súčasnosti prebieha trasovanie elektriny, položená je trafostanica a vykopaná rýha prevodovod, tak aby bolo možné bývanie cez zimu. S tým sa to spája. Voda, plyn, elektrina a tak ďalej. Proste oni keď nebudú mať základné podmienky, tak to bude vždycky problém. To isté sa môžete ísť opýtať do Spišského Hrova pána Ledeckého. Prvý základný bod je to, ak oni nemajú prístup k vode a nemajú vlastné domy, ktoré si vážia, ktoré si sami postavili a cez tú obecnú firmu by to bolo úplne jednoduché. Takto zatiaľ boli len pomenované problémy. Tie problémy, ale už som povedal niekoľkokrát, že už tu máme roky rokuce a dookola len ostalo len pri rečiach, ale žiadne skutky. Na poslednom stretnutí Matejovčanov s vedením mesta radnica prišla s návrhom komunitného centra v kombinácii so sociálnym podnikom. Všetko je zatiaľ v procese prípravy. Ale my sme už určité opatrenia prijali, čiže model poznáme. Pôvodne, keď sme uvažovali v rámci sociálneho podniku, tak sme uvažovali, založíme SROčku. Potom sme pochopili, že ak tá SROčka za 2 alebo 3 obdobia vytvorí stratu, zo zákona máte povinnosť SROčku zrušiť. Potom sme uvažovali s neziskovou organizáciou. Ja som komunikoval s vedúcim odboru služieb zamestnanosti na úrade práce a dozvedel som sa, že oveľa lepšie možnosti ponúka samotný úrad. A teraz si to oskúšame v avizovanom režime zimnej údržby chodníkov. Na teraz bude rómskym spoluobčanom ponúknutá práca za základnú mzdu, z čoho 80% môže pokryť úrad práce a 20% mesto. V tomto by mali byť nápomocní aj koordinátori, ktorí s rodinami prichádzajú do kontaktu. Mimo iného do činnosti sociálneho odboru spadá aj spracovanie štatistických údajov. No a práve z dôvodu nesprávneho pomenovania tabuľky vekovej štruktúry neprispôsobivých občanov, ktorá je súčasťou výročnej správy o pomoci sociálne slabším rodinám, sa mesto opäť dostalo do pozornosti. Nakoľko sa žiadali údaje obyvateľov z nevýhodnenej komunity podľa vekových skupín a pohlavia, v tabuľke boli uvedené aj dojčatá a batoľatá. V súčasnosti sú tieto tabuľky už upravené. Sociálny odbor mestského úradu navrhol 4 rôzne alternatívy pomenovania tohto oddelenia s tým, že sme ich zaslali splnomocnencovi vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, aby sa vyjadril, ktoré z nich je z jeho pohľadu najadekvátnejšie a to bude následne použité. Aj toto bol jeden z príkladov, že rómska problematika sa rieši zo všetkých strán.